Pokiaľ sledujete moje videá, tak ste si pravdepodobne všimli, že som veľkým fanúšikom spolupráce s Amazonom, predovšetkým v situáciách, kedy potrebujete nájsť nejakého spoľahlivého obchodného partnera, u ktorého môžete využiť jeho existujúci systém na generovanie vlastného príjmu. Častokrát je to pasívny príjem. Pokiaľ preskúmate môj videokanál, tak zistíte, že som hovoril o tom, ako predávať Kindle e-booky, ako predávať e-booky na Amazone, hovoril som o tom, ako predávať fyzické produkty, hovoril som o tom, ako predávať trička na Amazone. Myslíte si, že som prišiel na koniec možnosti toho, ako zarobiť práve vďaka Amazonu? Ani zďaleka nie. Dneska sa budeme venovať ďalšiemu spôsobu a to je tzv. Amazon Associate program alebo skrátené Affiliate program, ktorý ponúka Amazon. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja, vítajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, vítajte na mieste, o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie dopredu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Tak ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska by som sa s vami rád porozprával o ďalšej z možností, ktoré Amazon ponúka tým ľuďom, ktorí chcú využiť jeho systém na generovanie príjmu. Budeme hovoriť o affiliate programe Amazon. Takže čo vlastne k tomu budeme potrebovať, čo môžeme promovať, aké sú tie základné podmienky, to všetko sa dozviete v tom dnešnom videu. Takže poďme na to. Tak ako pri každom z programov, ktoré Amazon ponúka a ktoré teda primárne sú cielené na nejaké tretie strany, ktoré využívajú ten amazonský ekosystém na generovanie príjmu, tak aj v tomto prípade tým prvým krokom bude nutnosť sa registrovať do tohto programu. Ak už si zadávate do Google slova ako napríklad Amazon Associate alebo Amazon Affiliate program, tak vás to určite hodí na stránku, kde si môžete urobiť registráciu a tým si vlastne vytvoríte svoj affiliate účet. To je tá prvá podmienka. Pokiaľ je mi známe, tak v tomto prípade, na rozdiel od napríklad Merch by Amazon, nedochádza k nejakému procesu schvaľovania. Môže dôjsť k procesu schvaľovania vašej webovej stránky, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Takže úplne na začiatku si jednoducho nájdete stránku, kde Amazon ponúka vstup do svojho programu, zaregistrujete si účet. To je prvý krok. Čo bude druhý krok? Druhý krok, ja by som možno povedal, že toto je taký ten krok, ktorý by sme mohli považovať za nultý krok, je otázka, čo budete promovať, čo budete afilovať. Ono vo svete affiliate marketingu v podstate môžeme, alebo takto, tí z vás, pre ktorých je to úplne nový pojem, tak poviem možno taký len ten úplne základný draft čo affiliate marketing je. Affiliate marketing alebo affiliate predaj produktov alebo affiliate programy sú také programy, ktoré pracujú na takom princípe, že máte nejakú webovú stránku, na tej webovej stránke máte nejaký trafik, nejakú návštevnosť, tá stránka môže byť venovaná nejakému veľmi špecifickému segmentu cieľovej skupiny, to môže byť napríklad stránka, ktorá je to travel blog napríklad a jeden z odkazov alebo banerov, ktoré budete mať na tejto stránke, na tom travel blogu, bude linkovať na nejakú cestovnú agentúru alebo cestovnú kanceláriu, ktorá ponúka nejaké zájazdy. No, a keď sa stane to, že nejaký návštevník Jožko Mrkvička príde na váš travel blog a v rámci nejakého blogového príspevku si číta o tom, ako je to super na Seychelách a nájde tam nejaký link, ktorý ho klikne, na ktorý keď klikne, tak ho to prelinkuje na cestovnú kanceláriu, ktorá ponúka zájazdy na Seychely a zakúpi si ten zájazd, tak vy z toho dostávate nejakú províziu. No a ten model je veľmi jednoduchý a v mnohom veľmi, veľmi populárny, pretože vlastne nie vy robíte ten predaj toho konkrétneho zájazdu, vy nie ste tí, ktorí napríklad robia predaj nejakého konkrétneho výrobku,
pretože to nemusí byť len travel blog, ale môže to byť napríklad stránka, kde robíte recenzie záhradných sekačiek, záhradných grillov, fénov, holiacich strojčekov, grafických kariet, čohokoľvek. A keď tam ten človek príde a klikne na ten link, ktorý ho vedie k tomu predajcovi toho produktu a uskutoční sa tá kúpa, tak vy potom kasírujete nejaké percento. Takže to je veľmi skrátke, taký ten základný model affiliate predaja alebo affiliate marketingu. Affiliate marketing nie je úplne presné, pretože affiliate marketing je ten marketing, ktorý z môjho pohľadu, ten marketing, ktorý vám privádza tých ľudí na tú vašu afil stránku a tam dochádza k nejakému affiliate predaju. Takže toto je ten základný model. Teda máte vytvorený amazonský účet, Amazon vám povolil vstúpiť do toho programu, máte jasno v tom, že čo by ste chceli promovať. A tu nás sa dostávame k takej tej štandardnej otázke, že aký ten segment si vybrať. Taká tá veľmi jednoduchá, chladná ekonomická logika bude hovoriť, že si budeme vyberať také produkty alebo taký segment, kde provízie za ten predaj sú najväčšie. Ale není to úplne správne, alebo nie je to úplne dobré, pretože zase logicky v tom segmente, kde je tá provízia najväčšia, tak bude celkom tlačenka. Však práve tam, kde je najviac peňazí, tak tam býva najviac ľudí, ktorí sa snažia nejakým spôsobom tam profitovať. Nemusí to vždy úplne platiť, nie je to teda všeobecné pravidlo, ale veľmi častokrát to tam je. Inak, k tým províziám, väčšinou tá provízia sa počíta v percentách z ceny predaného produktu alebo služby. Teda môžete predávať aj produkty, ale aj služby, ako som povedal, dovolenka a tak ďalej. Amazon ponúka široké spektrum tých provízií. Môže to byť provízia od 1% a môže to byť provízia 10% pre luxusný tovar. Väčšinou najviac tých položiek sa nachádza v tej kategórii 4, 5, 6% z ceny predanej položky. To je tá suma, ktorá vám vlastne náleží. Takže čo si vlastne potom budete vyberať a akú stránku budete tvoriť? Ono toto bude záležať hodne od toho, čo vás tak trošku zaujíma. Ono sa hovorí, že ak idete vytvárať afil stránku, môžete za prvé vytvoriť stránku, ktorá je veľmi špecifická, je venovaná kvázi len jednému produktu. Ale väčšinou tieto stránky nie sú postavené tak, že drbnete tam nejaký banner alebo nejaký jednoduchý link, ktorý bude linkovať potom priamo na Amazon, kde si ten človek ten produkt kúpi. Väčšinou je to o tom, že okolo toho produktu alebo tej produktovej rady vystaváte celý web, to môže byť blogový web, recenzný web a tak ďalej, to môže byť video web a tak ďalej. To znamená, že máte tam nejaký obsah, ktorý vytvára taký ten formát alebo takéto ohraničenie tomu produktu. To znamená, že akoby ten predaj toho produktu sa uskutočne by the way, popri tom. Znamená to, že ja ako zákazník sa zaujímam o nejaký výrobok, napríklad si chcem kúpiť holiaci strojček, a hľadám nejaké recenzie, nejaké porovnávania, kliknem, dostanem sa na nejakú stránku, kde autor teda promuje alebo ukazuje porovnanie niekoľkých holiacich strojčekov a jeden si vyberiem a kliknem na tlačítko kúpiť a v tom sa opäť zase prelinkujem na stránku Amazonu a tam už ten výrobok môžem kúpiť. Takže väčšinou je to o tom, že ten web môže byť teda je vystavaný okolo toho produktu. Není to len, že web, kde máte len jeden produkt, áno, nejaký obrázok, nejaký popisok, link a už vám to linkuje. V princípe by ste mohli mať taký web, to je také úplne to jednoduché, ale nebude vám fungovať, pretože budete musieť vynaložiť hodne veľa energie na to, aby ste tam dotiahli nejaký trafik, nejakú návštevnosť a potom budete dúfať, že ľudia z tej stránky potom sa prekliknú. Ale také jednoduché to prirodzene nebude. Potrebujete naozaj, alebo ten dnešný trend je, že máte komplexné weby, ktoré prinášajú nejakú pridanú hodnotu. Tá základná hodnota vo vašich očiach je len sprostredkovať predaj, len prelinkovať toho človeka na ten Amazon. To je tá základná hodnota vo vašich očiach. Ale pre toho zákazníka je ten web dôležitý práve tou pridanou hodnotou, čo je tam ešte navyše okrem toho.
nejaké porovnanie, recenzie, možno nejaké fotky navyše, ktoré nikde inde nenájde, nejaký videopríspevok, videoreportáž z používania toho produktu. To je tá pridaná hodnota, ktorá je dôležitá pre toho zákazníka. A toto je z jeho hľadiska primárne, lebo tam sa rozhoduje, rozmýšľa. To sekundárne pre zákazníka a primárne pre vás je to, že nakoniec klikne na to tlačítko kúpiť a teda uskutoční tú kúpu na tom Amazone. Môžete mať napríklad weby, ktoré sú skutočne len napríklad na holiace strojčeky zamerané. Alebo to môže byť web, ktorý je trošku širší a napríklad sa rozhodnete recenzovať na ňom všetky elektrické zariadenia, ktoré sa môžu vyskytovať v kúpeľni napríklad. Hej? Web kúpeľňový svet alebo elektrické prístroje v kúpeľňovom svete a teraz tam máte holiace strojčeky, ale môže tam byť aj nejaké fény na vlasy, žehlička na vlasy, možno nejaký Bluetooth reproduktor do vane alebo do sprchy a teda tým pádom vytvárate stále ďalšiu a ďalšiu pridanú hodnotu pre toho zákazníka, že keď už teda nakupuje niečo do kúpeľne, holiaci strojček alebo ten Bluetooth reproduktor, no tak možno si kúpi niečo aj ďalšie. Inak teraz ma napadlo, čo také super práve na tom amazonskom programe, že vy napríklad pritiahnete človeka cez ten holiaci strojček a on si, keď už je na Amazone, spomenie, že si chce kúpiť televízor napríklad, alebo počítač. A keď si ten televízor kúpi, tak práve ten program vám umožní profitovať na predaj nielen toho holiaceho strojčeka, ale aj toho televízora alebo toho počítača. To je úplne fenomenálne a myslím, že to cookies, kedy sa ten program ráta, alebo kedy sa ten nákup ráta, je myslím, že 90 dní, už som tam dlho nebol v tom svojom účte, ale plus minus by to mohlo byť. Takže a to je ďalšia taká výhoda, že nelinkujete len teda, alebo nevyužívate, alebo nedúfate v nákup len jednej položky, ale keďže ľudia nakupujú často na Amazone, teda zvlášť Američania alebo západná Európa, či už je to Amazon UKD a tak ďalej, ale budeme sa hlavne baviť teda o tom americkom trhu a to je inak ďalšia podmienka, ktorá s tým súvisí, že potrebujete zvládať angličtinu a ak budete marketovať ten web, tak sa potrebujete orientovať hlavne na ten americký trh. Takže máte účet, viete, aký typ webu budete robiť, máte vybraný segment, viete zhruba rátať s akými percentami. Keď si pozriete na tej stránke Amazon Associate, tak tam uvidíte tie percentuálne položky, ktorými ste odmeňovaní pri nákupe tej ktorej kategórie. Budujete ten web, no a potom sa snažíte generovať trafik. A ten trafik je veľmi často alebo takmer výlučne generovaný tým, že produkujete nejaký nový obsah, články, blogové príspevky a tak ďalej. Niekedy sa to robí tak, že postavíte nejakú základnú domenu alebo teda základný web a potom si už len najmete niekoho, kto vám bude robiť recenzie. Čo je inak akoby ďalšia dôležitá vec, na ktorú si treba dať pozor, alebo také dve veci, na ktoré si treba dať pozor. Prvá vec je, že veľmi dôkladne si prečítajte obchodné podmienky, ktoré Amazon má pri vstupe do tohoto programu. Opäť opakujem to, pri všetkom, čo súvisí s Amazonom, neznalosť zákona neospravedlňuje, naozaj prezrite si to dobre, aby ste nejakým spôsobom aj neumyselne možno neporušili tie pravidlá, ktoré Amazon v tejto situácii má a aby sa vám nestalo, že vám ten účet zatvoria. Ďalšia vec je, že na začiatku máte v podstate 180 dní na to, aby ste z toho webu alebo z toho vášho účtu urobili prvý predaj. Inak vám Amazon účet zatvorí. Dobrá správa ale je, že môžete urobiť reapply, že sa môžete znovu uchádzať účet napriek tomu, že ste ten predaj neurobili. To znamená, že v tomto prípade to nie je finálne, definitívne, že už sa k tomu účtu nedostanete. Môže to byť definitívne, finálne, pokiaľ nejakým spôsobom opäť porušíte pravidlá Amazonu, propagujete napríklad obsah, ktorý by tam nemal byť, nesprávne pracujete s logami, trademarkami Amazonu. Je tam celá kopa takýchto záležitostí. Hovorím, treba si to preštudovať, čo nás zase privádza k tomu, že by ste mali mať nejakú základnú znalosť angličtiny. Takže
Toto je v krátkosti ďalší program, opäť nepôjdem nejak do hĺbky, že ako to robiť, aký obsah, kde nájsť ghostwriterov a tak ďalej. Pokiaľ máte nejaké otázky k tomu, tak určite ich napíšte do komentárov dole. Hovorili sme teda dneska o Amazon Associate alebo o affiliate programu Amazonu, čo nás privádza k otázke dnešného dňa. Využívate program Amazon Associate alebo affiliate program Amazonu alebo nevyužívate, ale zase zaujalo vás to a chceli by ste to vyskúšať. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno. Pokiaľ to bolo tak, nezabudnite sa prihlásiť k odberu nových videí. Kliknite na ten zvonček, nech vám príde notifikácia s novým videom. Takisto nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko a vidíme sa opäť o týždeň pri novom videu.